Dobrý večer. Milí priatelia Slováci, vítame vás pri sledovaní slovenského vysielania Voice of Slovakia, Hlas Slovenska. Volám sa Pavol Gočík a spolu s Gabikou Lipkovou, Lerim Kiškom a Ivetou Majerskou vás budeme sprevádzať týmto programom. Náš program bude vysielaný štvrťročne a cieľom je vás informovať o činnosti všetkých slovenských organizácií v Manitobe. Chceme vám predstaviť Slovensko s jeho nádhernou prírodou, históriou siahajúcou do počiatkov našho letopočtu, duchovným dedičstvom, ktoré nám zanechali naši vierozvestovia, kultúrou, umením, ale hlavne folklórom, ktorý je neoddeliteľnou súčasťou nášho národa. The Voice of Slovakia will be produced quarterly. Our goal is to show you the lives and successes of the Slovaks in Manitoba. We will be showing you the folklore, heritage, customs, and fashions of Slovaks. We will also be showing you the Slovak dancers, singers, and music. Na začiatok vám zahrá skupina Janka Laciaka. Slovakov vám povie Palo a Gabika. Skoro 1/3 slovenského národa žije mimo vlasti Slovenska. Je rozídená skoro po celom svete a najväčší počet nás Slovákov žije na severoamerickom kontinente v Amerike a Kanade. Kanada sa zaplňala európskymi prisťahovalcami v niekoľkých epochách od konca minulého storočia. V prvej epoche od roku 1881 do roku 1902 Kanada prijala vyše 1 200 000 prisťahovalcov. V druhej epoche od roku 1902 do roku 1914 do vypuknutia Prvej svetovej vojny Kanada prijala vyše 2,5 milióna ľudí. Väčšina týchto emigrantov siahla na západ, do Manitoby, Saskatchewanu, Alberty, Britskej Kolumbie. Medzi týmito prisťahovalcami boli i Slováci, čo žili v Kanade pred rokom 1900.
Prišli sem nie z Európy, ale zo Spojených štátov Ameriky. V roku 1885 prebiehala Amerikou jedna z ťažkých hospodárskych depresií. Masa baníkov a železiarských robotníkov sa chcela vrátiť domov. V tom čase sa usadili v New Yorku maďarský grof Esterházy, ktorý sa stal kolonizátorom západnej Kanady. Pravou rukou v týchto jeho prácach mu bol Juraj Déry, energický mladý človek, rodák z východného Slovenska zo Zemplína. Esterházy zorganizoval skupinu 38 rodín, medzi nimi i Slovákov, ktorí v júli 1885 cez Toronto a Winnipeg pricestovali na západ. Táto skupina dostala pozemky blízko Minedosy a v auguste odišla druhá skupina tou istou cestou a aj táto dostala pozemky v tejto oblasti. Na jeseň sem prišlo ďalších 38 rodín. V týchto troch skupinách v Hunts Valley bolo hodne Slovákov. Spoločenský život bol v kolónii živý a rušný. Hoci po národnej stránke kolónia bola veľmi pomiešaná, nebolo tu národnostných sporov a všetci žili ako jedna rodina. Postavili si dokonca kostolík, s ktorým Slováci boli úzko spojení. Zriadili si školu a tiež poštový úrad. Pomenovanie Hunts Valley dostali preto, lebo v tých časoch každého, z ktorého národnosť v Amerike nepoznali, nazvali Hunom. Ďalšie a ďalšie kolónie sa tvorili, ako vlny emigrácie prichádzali. Ako sme spomenuli, kolonizátori i Slovák Juraj Zeman ako kolonizátor v službách CPR zriadil najmä v Saskačevane desiatky veľkých slovenských fariem. Centrom, z ktorého sa novoprichádzajúci rozchádzali na nové miesta, bol Winnipeg. Až dodnes tu žijú potomkovia slovenských rodín, ktorí sa tu usadili v roku 1890. Po prvej svetovej vojne viac a viac Slovákov emigrovalo do Manitoby. Títo prichádzali nielen zo starého kraja, zo Slovenska, ale i zo Spojených štátov v nádeji, že tu nájdu lepšie životné uplatnenie, lepšie životné podmienky. Koncom 30. rokov sa v Európe chýlilo k vojne. V rokoch 1936 až 1938 prišlo do Manitoby veľká vlna slovenských rodín. Väčšina týchto si zriadila farmy v Oak Bluff, Dugout, Elm Grove, Dufresne, Rosewood, Melton a Komárno. Medzi týmito treba zvlášť spomenúť slovenských farmárov v Rosewood, ktorý sa tu v týchto rokoch usadilo asi 35 rodín. O pár rokov si už postavili kostol s halou, ktorý bol prvým slovenským kostolom v západnej Kanade. O 20 rokov starý kostol zbúrali a dnes miesto neho stojí na nedoziernej manitobskej prérii prekrásny nový kostolík. Po čase k nemu pristavili nové krídlo a kúpili nový elektrický orgán. Hoci medzi prvou a druhou svetovou vojnou sa do iných kanadských miest prisťahovalo viac Slovákov ako do Winnipegu, Winnipeg sa stal kolískou Kanadsko-slovenskej ligy a tiež prvej katolíckej slovenskej organizácie v Kanade, Spolku svätého Michala. Okrem Winnipegu a spomínaných farmárskych osád, väčšia skupina Slovákov sa usadila hore na severe, v banickej osade Flin Flon. Dnes tam žije okolo 40 slovenských rodín a majú tam aj zbor Kanadsko-slovenskej ligy. Po druhej svetovej vojne sa ďalší Slováci usadili vo Winnipegu a na okolí. Bola to politická emigrácia zo Slovenskej republiky. V roku 1968 prišla ďalšia vlna, bola to najvzdelanejšia emigrácia, doktori, inžinieri, konštruktéri. V roku 1952 si Slováci vo Winnipegu postavili kostol Navštívenia Panny Márie, ktorého kňazom je doktor Jan Rekem. Niekoľkí zo Slovákov sa dopracovali pekných úspechov na poli podnikania. Deti slovenských emigrantov, mnohí univerzitne vzdelaní, pracujú v úradoch, v školách i vo voľnom podnikaní a hrdo sa hlásia k svojmu slovenskému pôvodu. Dnes v Manitobe žije okolo 1500 Slovákov. Sme hrdí, že my Slováci od prvých počiatkov i dnes sme spolubudovateľmi tejto krásnej provincie Manitoby.
Slováci sme spevavý národ, veď i jedna pieseň hovorí: spievaj, že si spievaj, spevavé stvorenie, veď spev je najmilšie tvoje potešenie. Spevy sú obyčajne doprevádzané hudobnými nástrojmi. V istých krajoch Slovenska si ľud urobil i jedinečné nástroje na doprevádzanie spevu ako gajdy, píšťale, fujary. Po tejto stránke vyniká najmä detva. Tu je ukážka takéhoto jedinečného nástroja detvianskej fujary, na ktorej nám zahrá inžinier Krnáč z Toronta. One of the great events this summer was the Third World Festival of Slovak Youth held in Poconos, USA. It is my pleasure to have with me today Larry Kiszka. He is a senior at St. Paul's High School and he attended the festival. Hi, Larry. Hello. I understand you are a second-generation Slovak born in Winnipeg. Whatever made you go to the festival? I decided to go to the festival because I wanted to find out more about my Slovak heritage. And what did you find out about our Slovak heritage? I found out that I was proud to be a Slovak. How long was the festival? Tell us a little bit more about it. The festival lasted 1 week. Like you said, it was in the Pocono Mountains in Pennsylvania. There were about 2,000 people there. They were mostly Americans. There were about 200 or 300 Canadians, 20 or 25 Europeans, 20 Central and Southern Americans, plus 2 Australians. Also, we got greetings from President Reagan, plus several congressmen and a few Canadian MLAs. What cultural events were there, and which ones did you happen to attend? Throughout the entire festival, there were several workshops available for the people to go to. The workshops included things like Slovak politics, history, language, dance, and song. Also, there were several dances going on. So did you learn to dance the Czardash or the polka? I tried the polka, got that one down, but the Czardash, it's impossible. What were the performances like, and who were the performers? Well, first of all, on July the 1st, the Central and Southern Americans, along with the Europeans, held their program showing the dances, costumes, and songs of old Slovakia. On July the 2nd, the Canadian dance groups got together and gave their performance of what the
Slovaks went through when they first came to Canada. And finally, on the 3rd of July, the Americans held their performance, showing how the American Slovaks hold their celebrations now. I can tell that you really enjoyed the festival. What other events were there? Well, since we are all Slovak, we know how much we all love sports. So there were about 15 different types of sports festivals. There were tournaments in things like water skiing, basketball, baseball, volleyball, diving, and chess. I've never attended the festival. Is there going to be another one held? And when and where will it be? Yes, the 4th World Festival of Slovak Youth will be held in 3 years. And this is either going to be held in Banff National Park in Canada or somewhere in Switzerland. Thank you very much, Larry. You're welcome. And now we have two Canadian folk groups that performed at Poconos, the Zemplin Dancers and the Lipa Dancers.
Vážení priatelia, teraz by sme vás chceli upozorniť na niektoré výročia slovenskej histórie. 19. september 1848. Slovenskí dobrovoľníci na Mijave pod vedením Hurbana, Hodžu a Štúra vyhlásili Slovensko za samostatné v rámci Rakúsko-Uhorska. 7. jún 1861. V Turčianskom Svetom Martine bolo vyhlásené memorandum slovenského národa, ktoré žiadalo ustanovenie Slovenska ako samostatnú jednotku v rámci Rakúsko-Uhorska. 21. júla 1880. V malej dedinke Košariská sa narodil národný bohatier generál Milan Rastislav Štefánik. 30. máj 1918. Zástupcovia Slovákov a Čechov podpísali Pittsburghskú dohodu, ktorá mala zaručiť Slovákom autonómiu a tie isté práva ako Čechom. 16. august 1938. Odišiel na večnosť vodca Slovenskej ľudovej strany, monsignor Andrej Hlinka. 6. október 1938. V Žiline bola vyhlásená autonómia Slovenska, ktorá bola schválená pražským parlamentom 19. novembra 1938. 21. august 1968. Slovensko okupované vojskami Varšavskej zmluvy. V krátkosti vám zhrnieme udalosti z minulého leta. 17. mája bola udelená v Mníchove 31. Európska cena Karola IV. Predsedovi Svetového kongresu Slovákov Štefanovi Romanovi. V júni sa konala konferencia Canadian Ethnocultural Council v Otave a pani Margaret Dvorská bola zvolená ako pokladníčka do Board of Directors. 10. augusta bola posviacka zvonov v katedrále Premenenia Pána v Unionville, Ontario. Trojica týchto zvonov je najväčšia na svete. Farnosť slovenského kostola Navštívenia Panny Márie mala úspešný piknik u modlov. Slováci boli reprezentovaní na tohtoročnej folkloráme znovu pavilónom Bratislava pod záštitou kostola Navštívenia Panny Márie. Slováci mali najväčší podiel na organizácii International Black Ribbon Day vo Winnipegu. Major Norrie odovzdal 22. augusta proklamáciu do rúk Jozefa Kišku, ktorý bol predsedom tohto podujatia. Členská schôdza prvého zboru Kanadskej slovenskej ligy bude uskutočnená 21. septembra o 2:30 v hale rytierov Kolumbových. Farnosť slovenského kostola plánuje usporiadať dožinkovú večeru a taktiež očakáva návštevu biskupa Hrušovského z Ríma. Nakoľko dátumy ešte nie sú určené, prosíme, aby ste pozerali kanál číslo 6, budú podrobnosti oznámené. Kanadská slovenská liga posíla všetkých Slovákov a ich priateľov na oberačkovú zábavu, ktorá sa bude konať 25. októbra o 8 hodine v hale rytierov Kolumbových 410 de Salbury Avenue. Noví emigranti, ktorí sú tu menej ako 1 rok, majú vstup zdarma. Podrobnejšie informácie sú v buletine. And now, for your information, an Ethnocultural Council of Canada held a conference last June in Ottawa. Mrs. Margaret Dvorsky was elected as a member of the Board of Directors. The blessing of church bells at a Slovak cathedral in Unionville, Ontario took place on August 10th. The trio of bells is the largest in the world. The Canadian Slovak League, branch number 1, would like to invite all Slovaks and their friends to attend their fall harvest dance to be held on October 25th at the Hall of the Knights of Columbus, 410 de Salaberry Avenue, Winnipeg. The dance will start at 8 p.m. More information on the dance will be in your bulletins. This concludes our program. Thank you for watching us. It was our pleasure to visit in your homes. If you have any questions about the program or would like to give us any suggestions, please write or call The Voice of Slovakia, 99 Grace Street, Winnipeg, Manitoba, R3B OE4. The telephone number is 947-0713 or 668-5160. A týmto končíme náš program. Sme radi, že sme vás mohli navštíviť vo vašich príbytkoch a zároveň vás pozývame sledovať naše vianočné vysielanie. Dovidenia a dobrú noc.
Dobrý večer. Milí priatelia Slováci, vítame vás pri sledovaní slovenského vysielania Hlas Slovenska, Voice of Slovakia. Volám sa Pavol Gočík a spolu s Gabikou Lipkovou a Lerim Kiškom vás budeme sprevádzať dnešným programom. Dnes večer vám chceme priblížiť slovenské Vianoce. Zvyky, koledy, obyčaje, ktoré obohacujú to nádherné čaro Božích narodení. Veríme, že dnešný večer v nás všetkých oživí spomienky na zasnežené starootcovské domy, v ktorých sme ako deti We invite you to share with us our folklore, heritage, and customs of this festive season. Mesta ožijú pred vianočným ruchom,